Ahoj, som El Grebeči z Kočíkovo.sk a dnes sa pozrieme na znovuzrodenie Inglesiny Espresso. Inglesina dlhé roky vyrábala tento krásny kočík, neskôr však s jeho výrobou prestala. Mamičky si ho však natoľko obľúbili, že Inglesina sa rozhodla znova ho zaradiť do svojej modelovej rady, avšak s malými vylepšeniami. Základné vylepšenie nastalo v tom, že ručka je polohovateľná cez kolbiky. Čiže zakočíkovať si môže aj menší súrodenec. Rozmery sedacej časti kočiarika sú následovné. Šírka sedacej plochy má 32 cm, opierka chrbátika je 48 cm a od sedacej časti po striežku je to úctyhodných 58 cm. Celková ložná plocha kočíka je 86 cm. Polohovanie chrbátika je riešené cez páčku, ktorá sa nachádza vzadu. Má viacero poloh. Jedna, druhá a tretia, čo je úplne dostačujúce. Ide krásne na sebe. Polohovanie nožičiek je riešené jednoduchým spôsobom. Vypne sa a dieťatko si oprie nožičky o dolnú opierku. Predné kolieska sú rotačné. Dajú sa zaeretovať touto poistkou, ktorá sa potiahne smerom hore. Taktiež sa dá polohovať aj madielko, ktoré má poistky na spodu, odníme sa celé. Poistky vidíte, tu sú červenou farbou označené. Striežka je vybavená okienkom a takisto aj malým vačkom, kde si môžete dať drobnosti. Skladanie kočíka je jednoduché. Opierku chrbátika treba dať do zvislej polohy, striežku sklopiť, po bokoch sú červené poistky, ktoré zatiahneme a tlačíme od seba. Môžeme si pomôcť madielkom. Kolieska sa dajú založiť a čo je výborné na kočíku, je samostojaci. Pri prenose kočíka oceníte aj poistku, ktorá zabráni rozloženiu kočíka. Je to tento červený bod, ktorý sa potom jednoducho vypne a kočík pekne rozložíte. Tento kočiarik má veľmi pekný košík. Zmestí sa tam aj väčšia taška. Kočík má vo výbave pláštenku a zateplený nánožník. Výborné. Na kočíku sa nám páči jeden detail. Sú to bočnice opierky chrbtovej. Kočiarik je veľmi praktický a skladný. Podľa nášho názoru je využiteľný celoročne. Je super, sme radi, že sa Inglesina vrátila k svojmu pôvodnému zámeru. Inglesine Espresso. Odporúčame.